Zákon o štátnom rozpočte je považovaný častokrát za zákon roka. Asi kvôli tomu, že verejná správa, ktorá prerozdeľuje viac ako 30% našich zdrojov, tak je akoby najvýznamnejší hráč na trhu, ale v skutočnosti ten samotný zákon nie je až tak dôležitý, pretože on sa medziročne mení strašne málo. Kvôli tomu, že veľká časť verejných výdavkov je vopred daných alebo určovaných zákonom, tak len ťažko si môžeme predstaviť situáciu, že by bol ten rozpočet prekopaný. A teda ani tento štátny rozpočet nie je nejak výnimočne odlišný od toho minuloročného, čo samozrejme má svoje pozitíva, ale hlavne negatíva. Tým hlavným negatívom je, že naďalej pokračujeme v živote na dlh a naďalej pokračujeme v živote nad pomery. Málo kto si uvedomuje, že plánovaný schodok verejnej správy je vyšší, ako sú všetky dane, ktoré zaplatia fyzické osoby. Ak by sme teda chceli prispôsobiť naše príjmy výdavkom štátu, tak by sme museli platiť dvojnásobnú daň z príjmov a to by asi málo kto akceptoval a navyše by sa to štátu ani nepodarilo vybrať. A vidíme to aj na príjmoch dane z príjmu právnických osôb, kde bola významne zvýšená sadzba a tie peniažky sa tam nesypú. Tá ekonomika nemá takú silu a je to opäť len potvrdením toho, že tie naše výdavky nie sú prispôsobené našej schopnosti platiť. Z tohto pohľadu tú štruktúru verejných rozpočtov vnímam ako slabú a s obsahujúcou neefektivity a veľké plytvanie, ale tento stav pretrváva už niekoľko rokov a dá sa teda povedať, že tá fiškálna konsolidácia, o ktorej sa tak často hovorí a príjmanie opatrení na Slovensku k tomu moc nedochádza a to, čo predstavil tento rozpočet v rozsahu necelých 300 miliónov eur, je len taký slabý odvar. A je skôr takou čerešničkou na torte, že väčšina z tých 300 miliónov eur, ktoré sú tam prezentované ako konsolidácia, sú vlastne príjmy. To je buď predaj majetku, alebo zvyšovanie poplatkov, ktoré budú platiť občania za služby štátu. Len menšia časť toho sú skutočné úspory. Takže aj v nasledujúcom roku bude verejná správa zamestnávať takmer 350 tisíc ľudí. Aj v nasledujúcom roku budeme mať rovnaký počet ministerstiev a tých na počte zhruba 1000 rozpočtových a príspevkových organizácií sa nič nezmenilo. To, čo je dôležité z pohľadu celkového rozpočtu verejných financií, tak to sú predovšetkým výdavky v sociálnej oblasti a to sú dôchodky a dávky rodinnej politiky. To je jediná oblasť, to je dostatočne veľká oblasť, kde má význam robiť veľké úspory alebo kde je možné dosiahnuť rozsiahle úspory. Vláda však túto stranu široko obišla a viac menej nenaplnila to, čo sľubovala v minulom roku, keď razantne zvyšovala dane. To bolo spojené s tvrdením, tento rok zvyšujeme dane, budúci rok budeme škrtať výdavky, lebo nemáme čas sa pripraviť. V skutočnosti sa teda vláda nepripravila, to, čo predstavila, je v podstate taká kozmetická úprava. Naďalej bude rásť dlh, aj v budúcom roku si musíme požičať viac ako 7 miliard eur na finančných trhoch, takže nejaké prípadné turbulencie, ak by došlo k oslabeniu alebo zhoršeniu postavenia eurozóny na finančných trhoch, tak môžeme sa ďalej dostať k týmto problémom. A ten dlh je dôležitý hlavne preto, že sme sa priblížili k tej hranici 57%, ktoré nám stanovuje zákon o rozpočtovej zodpovednosti, ktorá znamená, že vláda v nasledujúcom roku musí predstaviť vyrovnaný rozpočet. To je čierny Peter, alebo najhorší scenár, ktorý si vie každá vláda predstaviť, vyrovnávať rozpočet. A môžeme teda očakávať, a už to aj v tom rozpočte vidno, že vláda prijíma opatrenia, aby k tomu nedošlo. Takým opatrením sú napríklad superdividendy, vyťahovanie zdrojov zo štátnych podnikov, aby mal štát viacej v peňaženke a mohol sa sám financovať. Nemá nejak veľký význam ísť do detailov ministerstiev, pretože tam sa zásadné zmeny nedejú. Aby som nebol úplne kritický, tak v tom rozpočte je jedno pozitívum, obsahuje rezervu zhruba 315 miliónov eur, ktorá v ideálnom prípade nebude použitá, v tom horšom prípade bude použitá na iné výdavky a teda štát nevyužije ten potenciál na zníženie deficitu, ale v konečnom dôsledku dvojmiliardový deficit znamená ďalší nárast dlhu a to znamená nezodpovedné hospodárenie na úkor budúcich generácií.